V prvom rade sa to zle volá, lebo to je poistka smrti. Statisticky je oveľa väčšia šanca, že nezomrieš a budeš žiť a vlastne si odkladal polovicu peňazí, ktoré máš disponibilné na investovanie do životnej poistky. Na túto štatistiku vám dám taký príbeh, ktorý rozoberám štandardne so svojimi klientami. Pýtam sa ich. Máme 2 typy hry. Povedzte mi, ktorú z nich by ste hrali a či vôbec. Prvá, hádžeme kockou. Ak hodíte 1, 2, 3, 4, 5, zoberte si celý svoj majetok, ktorý máte a ja vám dám ešte raz toľko. Ale ak hodíte 6, prijete o všetko. Išli by ste do toho? Drvivá väčšina ľudí mi povie nie, je zo pár kamikádze, chápem, a pre tých mám druhú hru. Ak hodíte 1, 2, 3, 4, 5, tak si zoberte celý svoj majetok, ktorý máte a nedám vám raz toľko, ale iba 80% navyše. Ale ak hodíte 6, tak o nič neprijete, ktorú by ste si vybrali. A tam už aj tí najväčší kamikádze vyberajú radšej tú druhú. A to je v podstate vysvetlenie životného poistenia. Totižto, vy máte šancu 1 ku 6, že v prípade, že dneska máte 30 rokov, tak sa buď nedožijete 65, alebo ostanete plne invalidní. A keď nemáte zabezpečenie, tak v konečnom dôsledku v tom jednom prípade zo 6 prídete o všetko. Pretože nebudete mať peniaze, budete to používať na bezbariérové prístupy, podobne nebudete mať príjem, zárobok a ten život po finančnej stránke bude naozaj veľmi zlý. Tá druhá možnosť je tá, že si platíte životné poistenie, platíte si rizikové poistenie, invalidita, smrť, kritické choroby, trvalé následky a podobne. Áno, neznásobíte ten majetok dvojnásobne, pretože časť peňazí ste dávali do poistenia, zhodnotíte ho iba o tých 80%, ale ak hodíte tú 6 a niečo sa stane, oni ste neprišli, lebo ste boli krytí.